Čau, vítaj pri novom videu. Ak sa ti páčilo, nezabudni hodiť like, odber a prípadne nejaký komentár. Čaute všetci, moje meno je Savalien a tam pri ďalšom videu z Refarming Simulator 22 na našej poľskej farme Špakovo. Od minula som to vôbec nehral, opratal som akurát nejakú techniku, čo ostala po vonku. A pridal som sem, ak som nezabudol, zo pár modov. Hlavne som chcel pridať vlastne ten, jak sa to volá, zberací voz. A pozriem, že som ho pridal. Zohnal som si z modhubu v hre tento klas. Veľmi šikovný, veľmi lacný, 28 000 a kapacitu 35 000. Je to starší model, slabší výkon mu treba, ale to je presne to, čo potrebujeme. Dajú sa to dať kadejaké farby, neviem čo všetko, ja chcem keď tak už v tej klasickej, klasáckej kúpiť. A ja som si to asi nechal aj dones na farmu. OK. A tuším som pridával ešte niečo, teraz nie som istý čo. Určite som tu pridal niečo viac, ale to momentálne nie je až tak podstatné. Podstatné je to, že potrebujeme zobrať New Holanda. Tak štartuj. A pôjdeme pozbierať vlastne tú trávu, ktorú tam máme. Takže počkať. A ešte jednu vec by to chcelo. A to je... Ja som si ten môj Mercedes nechal tu napresne v obchode. Ešte to som bol spraviť, že som ho bol odviesť. A chcel som ho predať. Ešte kým je akš tak spokocená na ňom. A chcel som kúpiť niečo iné na miesto neho. Lenže ja som zistil, že čo sa týka týchto modovaných strojov, čo to mám, tak proste na žiadnom nemám čelný nakladač. Má tu čelný nakladač, či má case? A nie, nemá ani case. Deutzfahr? Má. Deutzfahr má čelný nakladač, to by mohlo byť fajn, tá cena je trošku vyššia. Pendík. Má čelný nakladač, on tam je zase menší výkon, keby chcem trošku väčší výkon, tak už tá cenovka je tiež vysoká. A fendíky som tu pridal. Ale tieto tiež nemajú čelný nakladač. 900-ovka. Nie, to je len predný kardán. Super, tak predal som si nakoniec niečo, čo by malo čelný. Nie, GCBčko nemá. No, tento by mal mať John Deere, ale 220 koní zastane žiaden extrém. Klasika Mercedes, New Hollandy, tak ja som si asi nepridal nič také, čo by mi tu akože výrazne pomohlo. A pokiaľ si dobre pamätám, tak tento Axion práve nemal a Kubota síce mala čelný nakladač, ale výkonovo je to totálny akože odpad. A ja neviem, ešte možno skúsim počkať jeden deň vo farmingu, že jak sa vyspím, no jeden deň, jeden mesiac, že jak sa vyspím, či náhodou tam neskočí na zľavičku niečo. Niečo iné, nejaký iný traktor, ktorý by práve mal ten čelný nakladač, lebo no, bude to teda ťažké bez toho čelného nakladača. Vy ste mi tam niektorí písali, že by som si mohol kúpiť už rovno nakladač ako Merlo napríklad, alebo Manitou nejaký GCBčko a podobne. To je jedno proste normálne manipulátor. Ale problém s tým manipulátormi je taký, že sú drahé a nevyužijem ich na nič iné momentálne. Lebo fakt ten manipulátor bude iba na nakladanie. A tak pokiaľ budem mať traktor, tak ja ho viem využiť na všetku inú robotu. Tak som pozeral, že to je nejaké nízke. Trošičku to je hlučnejšie, ale vyzerá, že je to funkčné, čo je super, lebo je to lacné,
Dobre to vyzerá. Má to dosť dobrú kapacitu. Cúvnem trošičku. No a za malú chvíľku by to malo byť pozbierané. Ono to už zbieranie je minimum. A budem to musieť teda aj potom povalcovať. Valce som si tam pridal, tie modované, ktoré využívam aj na Deutschlande. Aj tuším, že na serveri ich máme. Lebo dávať sem akýkoľvek staré válce, ktoré nie vždy fungujú tak, jak by mali. Možno som predal niečo staršie, ale pravdepodobne som predal rovno tie, čo používame na serveri, lebo sú v pohode. Vlastne ani nie tie, lebo tam používame tie veľké 24 metrové a 12 metrové a tu som asi pridal len tie nejaké sedmičky a deviatky. Trošku divne sa s tým bočí. Keby sa to zasekávalo, ale dobre. No, točka. Tak, a pokračujeme. No a keď sa budem chcel vyspať, tak budem musieť najprv asi povalcovať tú trávu. Tie ovce, ak sa trhá, nepohybujú a že to je divné, no a prídeš bližšie, je to normálka. Aj ten náš obmedzený Giant Engine. Uvažoval som, či nekúpiť aj túto druhú lúku vedľa, aby tej trávy bolo viac. Ale neviem, aká je tam cena, to by som musel mrknúť. A keďže momentálne ešte stále vlastne splácame tu tak pôžičku, hypotéku, tak neviem, či bolo najvhodnejšie takto rozhodiť peniaze, aj keď je to stále pole, ktoré by malo peniaze priniesť naspäť. Ja s veľkou pravdepodobnosťou budem musieť robiť zákazky. Alebo proste prísť na nejaký spôsob, ako zarobiť trošku prašule, no. Lebo ináč to splácanie hypotéky bude ťažké. Jedine, že tam ešte no máme vlnu vieme predať, máme nejaké mlieko, ktoré vieme predať. Nie je to nič extra. A tie krávy pôjdu preč a namiesto nich tam hodím ovce na jednu sezónu. Oddelím tie malé ovečky od veľkých. Lebo nedá sa uživiť proste takto tie kravy a budem musieť niečo vymyslieť s tými pastvinami, lebo tam ako tá kapacita je blbá. Teoreticky zvládnem dojsť do konca tu na možno ešte trošku z nejakého riadku zobrať. Nech už keď idem, tak nech idem plný. Super.
No aj keby pozbieram tie zberateľské predmety, tak mi to vie pomôcť, ale zase nechcem za každú cenu ich teraz vyzbierávať. No hlavne by bolo dobre, keby funguje to rozšírenie tej pastviny tým štýlom, že tam pridá tú kapacitu, jak by malo podľa updateu. Čiže to musím pozrieť tu na, lebo proste nám to tam kapacitu nedvihlo. A neviem prečo, tie kravy majú tak veľkú tak veľkú spotrebu. Aj tie ovce. Tam pravdepodobne je nastavené niečo zlé v mape. Lebo práve to sme riešili aj na našom serveri, kde hráme mapu Lensdrum. Tak tam bol tiež problém, že klasicky vo farmingu je nastavené, že krava žerie nejakých 300 alebo 320. Dospelá krava 18 mesačná žerie nejakých 300 alebo 320 tuším. Proste potravy jedno čo jej dáte, tak toľko na deň zožerie. A problém bol s tou mapou, že tam na mape je nastavené, že dospelá krava žerie 3000 na deň, čože pomaly 10 krát toľko. A tým pádom my sme tam kúpili zo pár kráv a mali spotrebu, aké by sme ich tam mali, neviem koľko, hej. A tie vlastne lievy, alebo jak to nazvať, tie kraviny, čo tam sú k mape, tak majú strašne malé kapacity. A tým pádom to nešlo nakrmiť tak, aby to vydržalo aspoň pol dňa. Proste tam stále potom sa to behom dňa vyprázdnilo a tie krávy padali na zdraví. Čiže sme to museli upravovať, konkrétne Anti nám to upravil, on je v týchto veciach zbehli. A fičíme už na svojej vlastne tej upravenej verzii tej mapy, kde sú tie veci dané do normálu, aby krávy žrali normálne, aby sa do tých vlastne výbehov dalo nasypať toľko, aby to bolo normálne, aby neboli s tým problémy, že to nevydrží jeden deň. Čiže aj tu bude niečo také, lebo pozrám, že tam mám 9 kráv a nemôžu predsa žrať toľko. Keď ich je 9, mali by žrať nejakých cca 3000, slabých 3000 denne a oni žerú 16, či koľko tam je. Čože násobne viac a je to extrém. Ja viem, že kráva má 4 žalúdky, ale toto by museli mať zo 10 žalúdkov, aby takto žrali. Čiže pravdepodobne ešte budem riešiť úpravu na tejto mape s tým krmivom a nebudem musieť predávať tie krávy tým pádom, lebo už to normálne bude fungovať, ak má. Lebo nechcel som nejak zasahovať do mapy, predsa len aby ste aj vy mohli hrať rovnako, jak hrám ja. Ale ja keď tak vám spravím návod, jak to upraviť, a upravte si to aj vy. Lebo to nie je potom hranie, to je normálne, že otročina. A ja si pri hre chcem oddychnúť. Ja chcem zrelaxovať, zafarmárčiť si, a nie aby som 4 týždne tu premýšľal, ako proste vyriešiť to, že sa mi neuživia krávy cez noc, že nemám dosť potravy a tak ďalej, no. Stresu mám dosť v robote, nie ešte, aby som tu na zafarmingom stresoval. Čiže najskôr to poriešim takto a nemusím predávať žiadne krávy, nemusím nič rušiť, nemusím nič špekulovať a budem mať aj prísun mlieka, aj prísun vlastne vlny a viem to pekne spolu predávať a aspoň nejaké tie peniaze sa nám teda vrátia a bude na splátky hypotéky. Čiže teoreticky by som vedel kúpiť aj tú druhú lúku. A ešte chcem spraviť výbeh na sliepky, no. Len momentálne
Tuším, že nemám žiadne zrno, ktoré by boli sliepky ochotné žrať. Nemáme vlastne nič. My nemáme ani silo dokonca, ako som zabudol. Ale tak bude trebalo nejak prestavať farmu, to ja už viem. Lebo tieto hangáre, čo tam sú a tak ďalej, tak to... Za prvé to nie je môj štýl. A za druhé je tam strašne málo miesta. Chýba nám tam napríklad silo a tak ďalej, čiže... Ja tieto budovy popredám a možno za kamerou trošičku poupravujem tú farmu, aby zase som vás netrápil, že budete teraz pol hodiny na video sledovať, jak ja tam o milimetr posúvam niečo, lebo sa mi to nepáči. Čiže asi takúto úpravu potom niekedy spravím, aby sme mali aj to silo, lebo bude nám niekde trebalo dávať tie naše úrody, ten náš zber plodín, čo nazbierame, a keďže sa žatva blíži, tak treba to spraviť čím skôr, no. Hlavne to silo postaviť, lebo jak nebudem mať silo, tak som v ťahu. Poslednú žatvu som takto vlastne celú predal, lebo som to nemal kam dať. A teraz už máme vlastne nasiaté plodiny, ktoré sa nám hodia pre naše sliepočky, ktoré ešte sice nemáme, ale aj to príde. Aha, však ja mám sa splno v podstate. Dobre, čiže už máme 70 000 litrov trávy, akože ja som spoko. Veľa tu z toho nebude, lebo tak nebolo to ani nahnojené, ani nič podobné. No. A ináč to mi pripomína, že by som mohol dať nejakú jamu na močovku k tým krávam. Alebo aspoň nahnoj. Ja si namiesto tamtej silážnej jamy proste niečo také vymyslím. Lebo... Nemáme momentálne žiadny prísun hnojiva, to je škoda. Lebo keď si tak vezmem tú výstavbu, toto predám za nejakých 10 000, to je nič. Farma 95 000, toto 130 000, toto 28, no nejakých 150. Máme tuna. S týmto plus dom, no dajme tomu nejakých 250 000 a za to už si vieme nejaké tie hangáre postaviť, aj domček spraviť nejaký. Mne stačí úplne nejaký maličký, lacňučky. Je to všetko také dosť drahé. No tak, poľské nové fasády, ty kokso. A mne by stačilo aj takéto niečo. No, to by mi úplne stačilo. Hak, šup. No a toto pozbieram v podstate už do takého asi možno polovičného, viac asi nebude v tom zberacom voze. A pozrieme, koľko by stálo to vedľajšie pole, tá lúka, čo je tu na, cez ktorú prechádzam. Tak, šup. A ešte tam mám vlastne jeden riadok, tak ešte to vezmem. Tak, zbierame. No, mohol by som teoreticky takto teraz rýchlo omrknúť pozemkos. 311 000, tento za 101. Toto som trošku akože dožupkal teraz tým, a to je jedno. 311 tisíc, ako no je to dosť veľké, ale juž, a to je nenormálna cena. To asi nie.
To už skôr tam tú malú lúku. Za koľko to je hektárova? 208, 1, toto je polovica z tohto. Prečo to stojí? Tá cena je dosť vysoká na to, že je to o polovicu menšie ako toto. Toto by stalo 114, tu máme ešte 230, 140, no dám to za 140, nie je zlé. Jak to je hektárov? 1,46, no tak toto je 2,15, to je podobne. Tá 88, plus tam sú stromy. Tie stromy by sme vedeli na štiepku dať a ešte z tej štiepky trošičku zarobiť a rozšíriť potom tú lúku a v pohode, akože by sme mali o nejakých pár metrov viac, no. To by nemuselo byť najhoršie. Asi to aj tak spravíme potom. Keď už budem kupovať nejaké pole, nejakú lúku, tak asi tam tú 88. Schválne poradite do komentárov, ktorú by ste brali vy, čo si o tom myslíte vy. No a ja ešte počkám, kedy bude najlepšia cena na vlastne vlnu a najlepšia cena na mlieko a potom to predáme, nech máme na splátky hypotéky. No a trošku väčšia polovica teda bude v tom zberacom voze, čiže super. Krúc plný. No ideme to odviesť. V podstate mám momentálne dva neoholandy, čiže nejak by som ani nemusel riešiť ďalšie traktory, keď máš štve ten čelný nakladač. Škoda, že na tento nejde prirobiť. Tak sypaj. Koľko tu máme mlieka? Mlieka, máme 5700 litrov, to je nič moc akože. Tej vlny tam máme viac. To neukáže, ale to len tak vezmem, že raz, dva, tri, štyri, päť, 5500 možno. Potom je taká polka palety. Tak, posuniem trošičku čas, o 11:00 zvyknú byť nové zľavy v obchode. Tak vysoká poptávka na čo? A počkaj, to by mi malo tu aj nejak asi svietiť, nie, alebo také niečo. Fit plon. Ale to nie tam v Hendrix. O, tu na. Na sojače, no tak to nemám. A nič nové na zľavu, okej. Tak to si nijak nepomôžeme. Ono, ja tú techniku budem musieť nejak upratať všetku, čiže to nechám asi len takto tu napríklad. Lebo budem musieť tú techniku poupratávať, keď to budem tu nachceť prerábať všetko. No ale kedy sa k tomu dostanem, ani svety nevie. Dúfam, že si nájdem čas niekedy teraz, po večeroch. Aj keď rád by som postreamoval, no uvidím, jak na tom budem časovo, lebo tento týždeň to je také dosť nabité všetko. Takže neviem, jak to pôjde. A vyspať sa nemôžem ísť.
Vyspať sa nemôžem, lebo... Lebo nemám povalcované. No tak ideme mrknúť tie válce, čo tu máme. Peče olovky, tak klasika to na 9,6, 7,2. 7,2, toto je ľahšia verzia. A to rovno kúpim, to nie je tak akože hrozné, čo sa týka ceny. A dosť nám to pomôže, lebo budem to potrebovať na všetky húky. No a zapnem tam asi zamestnanca. Nech to pekne odmaká. Tu budem musieť spraviť normálne si takú rozšírenú cestu, lebo ja furt tam zájdem do toho poľa. No, že toto stojí 311 tisíc, akože fúha. To ako prekvapilo, no. No a pokiaľ si dobre pamätám, tak to musím dať takto trošku ďalej, aby mi to neobtiahlo celé pole. Pre istotu uložím. Vypočítaj trasu, ale chcem tam souvrate 3. Na prvním bode a ďalej. Super. No a čo sa týka, ešte som chcel pozrieť to hnojisko nejaké. Sila, no a to by mi trebalo aj nejakú nádrž na močovku. To je strašne veľké, asi to asi pridám nejakú modovanú. Kopa mrvy. To je silo, jasné. Toto je obrovské, no toto je veľká kopa mrvy, počkaj, budem si to porovnávať takto napríklad s týmto. Aha, dobre, a táto trošičku menšia je. Hlavne by som chcel, aby mi nejak tu na pekne niekam zapadla. A nájsť si také miesto, aby to bolo dobré, no. To ako tiež nebude easy. To tiež nebude easy, no. Ale ja to mám nejak... Ale nejde to, ide to dávať len takto. Aj keď to prichytávanie vypnem, proste stále to ide len takto. OK, no tak to budem musieť dať niekde až napríklad sem. Len to nejaké silo tu nemám aj na močovku niečo od nich pridané, rozšírenie žiadne. Nádoba nič, toto nič. A to je autodielňa. Čiže vôbec tu nie je nič také, čo by nám nejak zmenšilo vlastne tú jamu na močovku. Škoda, no a to silo, no asi tak nejak to. Akože možno by sa dalo aj takto. Alebo takto. A ja ho dám tak napríklad teraz. A uvidíme časom. Jak sa nám tu bude fungovať. Ešte upracujem túto vlečku, toto a tu potom aj nejak
premaľujem ten terén za trošku nejaký, čo by sa možno viac hodil. Tú močovečku takú tu dať. Takto trošičku. Akože sa tam chodí. No dobre. To len takto. Momentálne 0 bodov design a hlavná vec je funkčnosť. A neviem sa tam na nič portnúť. Viem. Proste len aby to fungovalo, som zvedavý, ak tam začne pribúdať tá mrva, dúfam, že to bude fungovať teoreticky a môžem zrýchliť čas na nejakú 12 hodinu a uvidíme, či niečo pribudne, či nie. Fungovať by to teoreticky malo, ako nevidím dôvod, prečo by nemalo. Vidím dôvod, prečo by nemalo. Lebo oni nedostávajú slamu na podstielku. Oni nemajú slamu ako podstielku, čiže táto kopa mrvy mi tu je zbytočná. Ja tu potrebujem normálne niekde dať na močovku jamu. Čiže toto budem musieť riešiť najbližšie, ja budem riešiť stavbu farmy. Dobre, každopádne tuto na dnes ukončím. Chcel by som vám poďakovať za sledovanie tohto videa, za všetky lajky, komentáre, odbery a podporu skrz členstva a donaty. Veľmi si to vážim a som rád, že ma sledujete. Budem sa na vás tešiť pri ďalších videách. Zatiaľ sa teda majte a čaute.